Ani renomovanému výrobcovi ako HTC sa nemusí vydariť každý produkt a to je možno prípad aj Desire 510. HTC však má problémy aj same so sebou, pretože napríklad z nášho trhu stiahlo importéra TCCM, zrušilo s ním zmluvu, spadli sme vlastne pod Rusov, sme vlastne centrálna a východná Európa, takže je tu trošku bordel a uvidíme, ako to bude vôbec s ponukou týchto prístrojov aj vo vianočných akciách mobilných operátorov. No, my sa trošku aj, my aj vlastne HTC trošku držíme palce, že nech sa stabilizuje situácia a nech je konečne v tom poriadok. Zatiaľ si predstavíme Desire 510, pretože je to prístroj, ktorý je pomerne pevne spracovaný a má aj svoje výhody. Hore audio jack, vypínač na úplne atypickom mieste, nie je to ani úplne vpravo, ani úplne vľavo, je to tak zvláštne. Chýba tu LED dióda informačná, chýba tu dokonca aj LED blesk. V pravej bočnej stene máme dosť ťažko nahmatateľnú reguláciu hlasitosti. V spodnej strane máme, alebo nájdeme micro USB konektor, ktorý je opäť otočený oproti ostatným značkám. Táto bočná stena je úplne prázdna, no a zadnú stenu môžeme odňať. Má veľmi príjemný povrch, na dotyk príjemný. Pomerne odolný aj voči škrabancom a poškodeniam. Tu sa nachádza 2100 batéria, slot pre pamäťovú kartu a SIM kartu. Myslím, že to je micro SIM veľkosť. Takže keď budete prechádzať zo staršieho telefónu, budete orezávať, ale to je pochopiteľné už. Prístroj má slabý displej s mizernými pozorovacími uhlami, ale je tam nový 64-bitový chipset. Podporuje LTE, to je zaujímavá funkcia, aspoň pre operátorov vám bude asi na nič, hlavne v mnohých oblastiach, kde ste radi aj za GPRS. Je to prístroj rýchly, ktorý naozaj milo prekvapil reakciami počas niekoľkodňového používania kolegom Matúšom, ktorý písal jeho recenziu. Fotoaparát má jednu zaujímavú vlastnosť. Okrem toho, že neponúka LED blesk, čo je naozaj nedostatok, pretože ten používam rád aj ako svietidlo, neponúka ani zaostrovanie a to môže byť podľa mňa veľkou výhodou, pretože mnohí takí tí bežní používatelia ani nevedia, čo to je to zaostrovanie, niečo tam len preblikáva na tom displeji, takže ak nefotíte často dokumenty do školy, ale patríte skôr k tej staršej generácii, ktorá hľadá jednoduchý prístroj a možno sa s tým smartfónom nejakým spôsobom zoznamuje, je to možno váš druhý smartfón, tak toto môže byť pre vás zaujímavé. Prepnutie na video je jednoduché týmito štyrmi bodkami alebo na nejaké tie autoportréty, teda prednú kameru, ale to by sa malo podariť aj takýmto ťahom. Takže prednú kameru si aktivujete takto jednoducho. V možnostiach je aj HDR-ko, ale po jeho aktivácii v tejto časti auto prístroj zamrzol. Teda nie po jeho aktivácii, ale po fotografii, po vytvorení fotografie v režime HDR. Takže nie je to úplne vyladené zatiaľ, potrebuje to nejaký ten update. Pochváliť však musím teda tú rýchlosť. Kritiku si zaslúži 2,5 cm od spodnej časti obrazovky nad tými tlačidlami späť domov a posledné použité aplikácie až po spodok. Ale zase keď si na to zvyknete, tak sa to potom pri písaní napríklad SMS-iek, môžeme si to ukázať, celkom dobre drží, pretože máte palce vysoko pohodlne a ten prístroj, tu sa vám opierajú vlastne dlane a využívate to uchopenie lepšie než na prístrojoch, kde je tá klávesnica úplne dole. Takže nemusí to byť úplnou nevýhodou. Takisto aj v menu nájdeme takto 3x4 ikony. Môžete to zmeniť veľkosť mriežky takýmto ťahom. A ja si myslím, že práve takto veľké ikony a takýto malý počet na jednej obrazovke môže byť atraktívny pre ľudí s horším zrakom. Samozrejme, nechýba ani vlastné zoradenie v aplikácii. Ja mám rád podľa ABCD. V galérii fotografií sa nachádza aj automatický zostrih, ktorý máme na HTC-čkách radi. Takže treba ísť do galérie. Nájdeme G, galéria. Potom, toto je vlastne základná obrazovka, kde máme snímky z fotoaparátu, nejaké obľúbené. No a ja som si tu vytvoril, cez tieto tri bodky, vytvoriť album, nový album. Nazval som ho Nový album 1. Presunul som doň fotografie z jedného dňa. No tu už hore máme ten automatický zostrih. Kliknem na neho a tam sa mi vlastne takýmto jednoduchým spôsobom vytvorí polminútové video so zaujímavým filtrom, zaujímavou hudbou, je to nastrihané a vlastne sú tam fotografie a videá z celého dňa. Ak to chcete upraviť, stačí kliknúť na úpravy. Tuto máme, zastavíme to, tu máme možnosť kliknúť na klip. Ja to radšej stiahnem jas, pretože ten je zbytočne vysoký, ako vidím. Tak toto je lepšie, áno. Kliknem na klipy a vyberiem fotografie, ktoré v tom videu chcem mať.
Potom môžem kliknúť na motív. To môže byť rúža, záhrada, noc a tak ďalej. Je ich niekoľko. Tam tým sa určuje farebný nádych toho zostrihu. No a potom sa môžem pridať ešte aj hudbu. Buď z vašich MP3-ek na tej pamäťovej karte, ktorú ste tam vložili, alebo z pripravených skladieb. Tá skladba môže mať až 1 minútu a 5 sekúnd. Takže tieto zostrihy sú zaujímavou funkciou. Možno ste si aj všimli, že ten reproduktor v zadnej stene je pomerne kvalitný. Reprodukuje nielen výšky a stredy, ale aj hĺbky. Je to celkom milé zistenie. Takže takáto zábavka môže byť aj nosným produktom. Mňa mrzí, že tu nie sú stereo reproduktory v prednej stene, ako tomu je na drahších HTC-čkách. Toto mohlo byť kľudne tou nosnou funkciou, bohužiaľ tomu tak nie je. Takže budeme sa spoliehať len na to, že ten fotoaparát bez zaostrovania alebo autofokusu je rýchly a potom z toho môžete vytvoriť takéto automatické zostrihy a poslať ich napríklad na Facebook alebo e-mailom. To už je však samozrejme naštandardná funkcia. Ja vidím tento prístroj skôr v rukách bežných používateľov, ale to už ukáže čas. Dizaher 510 je teda zaujímavý, pevne spracovaný, pomerne veľký prístroj, ktorý dúfam bude mať nižšiu cenovku než tomu teraz, pretože ten slabý displej naozaj s horším dotykom a s horším písaním a ten pocit pri písaní je horší než na drahších prístrojoch alebo na možno aj konkurenčných. Takže pozor na to, momentálne LG je veľmi silným hráčom v tejto kategórii a HTC, ako sme sa zhodli v redakcii, neúplne dokáže robiť vlastné telefóny alebo neúplne zvláda robiť vlastné telefóny. Takže snáď možno v ďalšej generácii. Zatiaľ bez blesku, bez LED diódy, s horším displejom, ale s rýchlým fotoaparátom, rýchlým prostredím a automatickými zostrihmi. No a pomerne kvalitným tým zadným reproduktorom, aby sme aspoň dačo vyzdvihli. Majte sa pekne, sledujte Fony.sk, sledujte videa na jeden záber. Určite si pozerajte aj popis pod týmto videom, pretože tam môže byť napríklad link na recenziu s fotografiami a množstvom textu, ktorý písal kolega Matúš. A on je naozaj pedant. Majte sa pekne, dovidenia.